som prvýkrát vošla do Lukášovej triedy, pri katedre vpredu sedeli dve dievčence a jednou z nich bola Alicka. Vtedy by ma ani vo sne nenapadlo, že to okaté, šikovné, mudré dievčatko sa stane mojou nevestou. Vidím takú tú lásku a obetu napríklad zo strany Lukáša, keď za tebou Alic chodil do Dánska a rýchlo sa snažil porobiť všetky skúšky a vravel nám, že už musí letieť za Alicou, lebo že už sa nevie dočkať a že už nech je tam. Tak ja vám želám takúto lásku a obetu a vytrvalosť v tom vzťahu aj naďalej. Ja by som vám poprial iba taký krátky verš, že nech je vaša láska silná ako slovenská pálenka a nech je harmonická ako čínsky čaj. Mne sa páčilo Alickine rázne áno pri tom svadobnom akože obrade, to bolo cool. Áno. Vidno, že proste nezaváhala. Čaja vie, čo chce.你们教我们如何做人，给了我们最好的资源，让我们现在过得很好。Takáto láska, ktorá začne v lavici na základnej škole, následne sa prebíja cez všetky nástrahy, dospievania, nakoniec vyzrie a vykvitne v takýto zrelý, dospelý vzťah, je niečo naozaj výnimočné. Vy ste sa dostali do bodu, kedy by ste mohli dávať rady o manželstve ešte predtým, ako ste tam vstúpili. Preto vám prajem, aby vám to takto vydržalo navždy a aby ste na tú čistú lásku nikdy nezabudli z tej lavice zo základnej školy. Ktokoľvek chcel zobrať dievča do partie, alebo na chatu, alebo kdekoľvek sme boli, tak všetci boli, že nie, ale Alica to bolo samozrejme. Alica proste zapadla tam medzi nás, priniesla tam takú tú dobrú energiu. To my sme Alici vraveli, že Lukáša neberú. Hej. Pretty little angel eyes. Angel eyes.
pretty little angel eyes.